Obete strávili v lese dlhý čas, kým ich zabili. Správa z pitvy uvádza skrz naskrz prepodnuté životné orgány. Keby som chcel zastreliť zviera asi tak 50-kilové, aký typ zbrane mám použiť? Ja mám radši. Máte záznamy o tom, kto kupuje lovecké luky? Má tu veľa možností, kam ukryť mŕtvolu, telo sa nemusí vôbec nájsť. Môže byť hocikde. Takto bežíš len z jediného dôvodu. O život. Myšlienky vraha. Dnes o 20:10 na Wow.